you have heard of Louis Pasteur? Koľkí z vás počuli o Louisovi Pasteurovi? He's the one who discovered the germ theory. To je ten, ktorý objavil teóriu o baktériách. That was a tremendous advance in health. A to bol úžasný objav o zdraví. How many of you heard of Fleming? Koľkí z vás počuli o Flemingovi? Discovered penicillin. Objavil penicilín. Another tremendous advance. Ďalší úžasný objav. Now I'm going to tell you about another tremendous advance that nobody's heard of. A teraz vám poviem o ďalšom úžasnom objave, o ktorom ešte nikto nepočul. The main killer of our country and your country is cardiovascular disease. To, čo zabíja najviac ľudí v našej aj vo vašej krajine, to sú srdcocievne ochorenia. Too many heart attacks and strokes. Príliš veľa infarktov a porážok. Now we know we can reduce that 80% with proper lifestyle. No medicine required. A teraz vieme, že 80 ľudí zo 100 by ich nemuselo dostať, keby žili správnym životným štýlom. This is a tremendous advance in health. A to je úžasný objav, čo sa týka zdravia. And nobody's heard about it. A nikto o tom nepočul. You're going to hear about it tonight. Takže o tom si budeme dnes po obede hovoriť. You have to avoid 7 risk factors. A dôležité je vyhnúť sa 7 rizikovým faktorom. First one is cigarette smoking. Prvý je fajčenie. The main cause of death in a country called Slovakia. Jedna z najhlavnejších príčin úmrtí v krajine, ktorá sa nazýva Slovensko. People are smoking too much here. Ľudia tu príliš veľa fajčia. I made a mistake on one of my lectures. Raz som urobil chybu na jednej mojej prednáške. I said 50% of your doctors are still smoking. A povedal som, 50% vašich lekárov stále fajčí. A retired nurse raised her hand. A taká staršia zdravotná sestra na dôchodku zdvihla ruku. Said it's not true. Povedala, to nie je pravda. It's 100%. 100%. The next big risk factor is alcohol. Ďalší rizikový faktor je alkohol. We've done the biggest study on alcohol ever done. It's just completed. Vedci nedávno dokončili najväčšiu štúdiu o alkohole. There's a Dr. Max Griswold at the University of Washington. Je lekár, ktorý sa volá Max Griswold a pôsobí na Washingtonskej univerzite. He's a social drinker. On sám pije spoločensky. He wanted to know how much is okay to drink and still be safe. A chcel vedieť, koľko ešte môže alkoholu vypiť, aby to bolo bezpečné. He studied alcohol drinking in 195 countries. A študoval vlastne pitie alkoholu v 195 krajinách. Now, behind the University of Washington is Bill Gates' home. Vedľa Washingtonskej univerzity sídli je dom Billa Gatesa. Have you heard of Bill Gates? Počuli ste o Billovi Gatesovi? The money man? Muž, ktorý má veľa peniazí. He paid for the study. On zaplatil túto štúdiu. And Dr. Griswold found the answer to the question, how much is safe to drink? A doktor Griswold našiel odpoveď na otázku, aké množstvo alkoholu je bezpečné piť. 0. 0. We used to say 1 drink a day for women, 2 for men was okay, safe, but now we don't say that anymore. It is 0. Vedci zvykli hovoriť, 1 drink pre ženy a 2 drinky pre muža za deň je bezpečné vypiť, ale teraz už to nehovoríme. Ale hovoríme 0. So we have 2 risk factors, tobacco and alcohol. Takže máme 2 rizikové faktory, fajčenie a alkohol. Now the third risk factor. Tretí rizikový faktor? Inactivity. Nedostatok cvičenia alebo pohybu. I had a girl who helped me with my PowerPoint graphics. Ja som mal spolupracovníčku, ktorá mi pomáhala dizajnovať PowerPointové štúdie. She was a big girl. Bola veľká. Big. Naozaj veľké dievča. Way over 150 kilos, I don't know how much, it was big. Vážila možno aj viac ako 150 kg. But she was expert in graphics. Ale bola výborná na tie prezentácie. She earned her living by getting paid by advertising companies to do graphics. A vlastne žila z toho, že robila reklamy pre rôzne firmy. But one day I said to her, jedného dňa som jej povedal, Cassie, I must talk to you about your weight. Katarína, musíme sa porozprávať o tom, koľko vážiš. I'm a preventive medicine doctor. Som lekár, ktorý sa venuje prevencii. Her face fell. Zatvárila sa smutne.
I said, you want the good news first or the bad news first? A spýtal som sa, chceš najskôr tú zlú správu alebo dobrú? She said, give me the bad news. Ona odpovedala, najskôr tú zlú správu mi povedz. I said, Kathy, you should know anybody your size has increased chance of dying from almost any condition we know. A tak som jej povedala, Katarína, potrebuješ vedieť, že každý v svojej veľkosti má zvýšené riziko umrtia na všetky príčiny. But now the good news. A teraz tá dobrá správa. If you exercise every day, ak budeš cvičiť každý deň, you will live longer than the normal weight woman who doesn't exercise. Budeš žiť dlhšie ako štíhla žena, ktorá necvičí. That's hard to believe. Je to ťažké uveriť, But it's true. ale je to pravda. A man who smokes Muž, ktorý fajčí has high blood cholesterol, a má vysoký cholesterol has high blood pressure, a má vysoký tlak, but exercises every day, ale cvičí každý deň, will live longer than the man who doesn't do any of those bad things, who doesn't exercise. a bude žiť dlhšie ako muž, ktorý nemá žiaden takýto rizikový faktor, ale necvičí. With every hour you exercise, you will live 3 hours longer. A každú hodinu, ktorú venujete cvičeniu, si predĺžite život o 3 hodiny. I have outlived both of my brothers Ja už žijem dlhšie ako moji dvaja bratia, because I exercise. pretože cvičím. And the age at which you exercise is very important. A takisto vek, v ktorom cvičíte, je veľmi dôležitý. Exercise in midlife is the most important. Najdôležitejšie je to, ako cvičíte v strednom veku. Midlife, 40 to 70. Od 40 do 70. With 4 different exercises every day, they've been seeing 50% drop in Alzheimer's rate. A keď ľudia cvičili 4 rôzne druhy cvičenia počas dňa, nemuselo to byť dlho, tak vlastne výskyt Alzheimerovej choroby u týchto ľudí bol nižší o 50%. At age 51, I quit my job. Takže keď som mal 51 rokov, tak som skončil prácu. Found the best place to live. Našiel som najlepšie miesto na svete na bývanie. Up in the mountains, over 1,000 meters. Bolo to v horách, nad 1000 metrov nad morom. Only an hour from Yosemite. Iba hodinu od takého nádherného národného parku, ktorý sa volá Yosemite. It was all forest land. Všetko to bol les. I bought a Husqvarna chainsaw. Kúpil som si Husqvarnovú tú motorovú pílu. And I cleared 1 hectare just for agriculture. A 1 hektár toho lesa som vyrúbal na to, aby sme tam testovali. I planted 80 fruit trees. Zasadil som 80 stromov. 1 year I planted 3,000 strawberry plants. Jedného roku sme zasadili 3000 sadeniec jahod. Everybody says, what do you do with all those strawberries? Každý sa ma pýtal, čo robíš s tými jahodami? They don't understand. Nerozumejú. Everybody likes strawberries. Každý má rád a každý miluje It's the best way to make friends there is. jahody. Je to najlepší spôsob, ako si urobiť priateľov. But I exercise. Ale som cvičil. My 2 brothers lived in the city. Moji obidvaja bratia bývali v meste, They didn't have to exercise. nemuseli cvičiť. I have outlived one 13 years and the other 16 years, and I'm still counting. A ja žijem dlhšie ako tí moji bratia, 13 až 16 rokov a stále to bude dlhšie. Exercise made the difference. Cvičenie urobilo ten rozdiel. Okay? So exercise is important. Takže cvičenie je dôležité. I'm a nutritionist. Som odborník na výživu. But I have to admit exercise is more important than what I eat. Ale musím priznať, cvičenie je dôležitejšie ako to, čo jem. Okay? Now, you have 3 factors: tobacco, alcohol, inactivity. Takže mali sme 3 faktory: fajčenie, alkohol, nedostatok pohybu. And the 4th one we touched on, overweight. Je 4., ktorého sme sa dotkli, a to je nadváha. We have a lot of problems in the U.S. with overweight. V Amerike máme veľký problém s nadváhou. We were the fattest country in the world. Boli sme krajina, ktorá mala najviac obezných na svete. Until just recently, Mexico is beat us. Pokiaľ nedávno nás už predbehlo Mexiko. And I read a scientific article the other A day ja som čítal jeden vedecký článok about a little town called Banska Bystrica. o jednom mestečku, ktoré sa volá Banská Bystrica. They were trying to beat Americans and be fatter. Tí sa snažia nás dobehnúť a byť ešte tučnejší ako Američania.
This overweight is a big problem. Nadváha je veľký problém. Here's one of the problems we have. A aký problém s tým je? The fat lady Keď je žena na váhu, comes into the doctor's office. keď príde k lekárovi, He writes a prescription. on jej predpíše jej recept. You will now exercise 1 hour every day. Odteraz budete každý deň hodinu cvičiť. 1 month later, she comes back. O mesiac príde na kontrolu. She's a little bit fatter. Je trošku pribratejšia. Did you exercise? Cvičila ste? No. Nie. After doing that 100 times with 100 people, he stopped telling them to exercise. Takže lekár, keď vlastne mal 100 takýchto skúseností, prestane ľuďom hovoriť, že sa majú viacej hýbať a cvičiť. But exercise is a big problem. Weight control, we got to get control of our weight. Takže cvičenie je problém, mali by sme nepriberať. They say if women who are overweight would stop eating between meals, 2/3 of them would come back to normal weight. Odborníci hovoria, že ak by ženy prestali jesť, ak ženy s nadváhou prestali jesť medzi hlavnými jedlami, jedli len raňajky obed večeru, tak tretina z nich by schudla. So we have tobacco, alcohol, inactivity, and overweight. Takže máme 4 faktory: fajčenie, alkohol, nedostatok aktivity, nadváha. Now the 5th recommendation caused a big problem. Piatý rizikový faktor spôsobuje veľký problém. Too much meat. Alebo to bolo doporučenie a to bolo príliš veľa mäsa. In our country, people love to eat meat. V našej krajine ľudia milujú mäso. If everybody ate meat like they do in the United States, we could only feed 20% of the world's population. Keby všetci na celej Zeme jedli toľko mäsa ako my v Amerike, tak by sme uživili iba 20% ľudí, ktoré žijú teraz na Zemi. Meat is a big problem. Mäso je veľký problém. Raises blood cholesterol. Zvyšuje cholesterol, Increases heart attack and stroke risk. zvyšuje výskyt infarktov a porážky, Increases diabetes risk. zvyšuje riziko cukrovky. Cancer risk goes up. A takisto riziko rakoviny ide hore. But the Heart Association hasn't changed that because people are so upset. Ale Americká srdcová asociácia musela zmeniť formuláciu toho doporučenia, lebo sa to ľuďom nepáčilo. So they changed it. Takže zmenili to. Eat more fruits and vegetables. Jedzte viac ovocia a zeleniny. They really mean less meat. Ale v skutočnosti mysleli menej mäsa. I'll come back to that in a minute. Ešte sa k tomu vrátime za minútku. But they had 2 other risk factors. Takže odborníci pridali ešte 2 rizikové faktory. High blood pressure, Vysoký tlak, too much salt. príliš veľa soli, High blood cholesterol. vysoký cholesterol. But if you do the first 5 things, you aren't have to have high blood pressure or high cholesterol. Ale ak robíte, teda nemáte tých prvých 5 rizikových faktorov, tak je veľmi malá pravdepodobnosť, že budete mať vysoký cholesterol a vysoký tlak. But how are they going to handle the meat problem? No a ako idú vlastne odborníci zvládnuť problém s mäsom? They didn't want to use any bad words like vegetarian diet or meat. Takže odborníci nechcú používať, alebo nechceli použiť žiadne zlé slova, ako je vegetariánstvo alebo mäso. So they just said no more than 5 to 6% of your calories should come from saturated fat. Takže odborníci doporučujú, že nemali by ste jesť viac ako 5% svojich kalórií z nasýtených tukov. Now don't tell anybody, Nikomu to nepovedzte, but this means vegetarian diet. ale toto znamená vegetariánsky spôsob stravovania. Now you need to know where the saturated fat is coming from. Takže potrebujete aj vy vedieť, odkiaľ pochádza nasýtený tuk. Now I have a little handout for you. Takže máme pre vás taký malý, It's in that bag right next door. malý handout. Can you open that up and pass these out there? Takže poprosíme každému rozdať jeden. This is a colored chart showing us where the fats are. A tu uvidíte, že kde sa tie tuky nachádzajú. Okay? The red line represents the saturated fat. Takže keď si pozriete, je tam hodne červenej a tie červené obdĺžniky zobrazujú množstvo nasýteného tuku v jednotlivých potravinách. So I'm going to give you most everything you need to know about fats in the next few minutes. Čiže za pár minút sa dozviete v podstate všetko, čo potrebujete vedieť o nasýtených tukoch. This chart has all the different kinds of fats listed. Čiže na tejto tabulke máme zobrazené všetky druhy tuku. And you
the reason I'm giving it out, you've got to know where the saturated fat's coming from. A prečo to dostanete? Aby ste vedeli, odkiaľ vlastne ten nasýtený tuk, alebo v ktorom jedle ho jete. Alright, the red line represents the saturated fat. Takže červené obdĺžniky zobrazujú nasýtené tuky. What food has the most saturated fat? Ktorá potravina obsahuje najviac nasýteného tuku? The one with the longest red line. What Kde je is that? najdlhší červený obdĺžnik? Coconut oil. Kokosový tuk. We don't grow coconuts here. Tu nepestujeme kokosové orechy. So it's not a big problem. Není toto veľký problém. But what's just above that? Ale čo je nad tým? Butter. Maslo. That's a big problem. Je to veľký problém. That's why they recommend milk, which has butter fat. Don't drink whole milk. Preto odborníci doporučujú, aby sme mlieko, ktoré obsahuje vlastne maslo, aby sme ho nepili plnotučné. If you're going to use milk at all, it should be non-fat milk or 1% fat or less. A ak budete piť mlieko, ak teda budete piť takéto klasické, malo by byť bez tuku, alebo maximálne s 1% tuku. And they put that butter fat in croissants. A viete, že maslo sa používa hlavne do croissantov. That's why they taste so good. Got so much butter fat in them. Preto tak výborne chutia, lebo majú veľký obsah tuku. Now there's one thing I don't have listed there. Jednu vec som tam nezaradil. That is high in saturated fat. Ktorá má veľa nasýtených tukov. Chocolate. Čokoláda. That means you gotta cut out the chocolate. To znamená, že by ste mali prestať jesť čokoládu. Okay. Now, what's above the butter fat? Čo je nad maslom? Palm oil. Palmový olej. That's grown in Malaysia. Ten sa pestuje v Malajzii, But they ship it to Slovakia. ale dováža sa na Slovensko. And you go to the grocery store and look at the labels, and you will see it's on a lot of the foods. A keď si pozriete zloženie mnohých potravín, zistíte, že sa tam nachádza. But since you don't go here, I'm not worried about it. Ale keďže tu sa nepestuje, tak sa s tým netrápim. But what's the next one up? Čo je na? Lard. Bravčová maslo. Pig fat. And you might as well put in beef fat too. Well, the animal fat's a problem. A takisto tam patrí aj hovädzí loj, alebo hovädzí tuk. And above that is cottonseed oil. A čo je nad tým? Bavlníkový olej. You don't have that here. Takisto ho tu nemáme. We go in the United States and have to tell people don't use it. My ho pestujeme v Amerike a hovoríme ľuďom, aby ho nepoužívali. Above that is peanut oil. Nad tým je arašidový olej. It's a good fat. The Chinese want to cook with peanut oil. A je to dobrý tuk. Čínsky kuchári najradšej varia s týmto olejom. So everything above that, well, forget the saturated fat. It's small amounts, so you can use it. Takže všetko, čo je nad arašidovým olejom, tak je v poriadku a môžete to používať. So you just have to know animal fat and chocolate. Takže čo si z tohto treba pamätať je živočíšny tuk a čokoláda. Dairy fat, meat fat, and chocolate. Maslo a tuk z mliečnych výrobkov, mäso a tuk z mäsových výrobkov a čokoláda. Now you need to know what the yellow line represents. Takže teraz si vysvetlíme, čo znamenajú tie žlté obdĺžniky. That's a monounsaturated fat. To je mononenasytený tuk. Oleic acid. Kyselina olejová. We used to think that they either raise cholesterol or lower it. A niekedy si vedci mysleli, že nemá vplyv na cholesterol, že ho ani nezvyšuje, ani neznižuje. Now we know it's good at lowering cholesterol. Ale teraz vedci vedia, že je dobrá na znižovanie cholesterolu. That's what olive oil is. A to je vlastne olivový olej. Avocado is loaded with it, and that's a good food. Avokádo má veľký obsah olejovej kyseliny a je to výborná potravina. Okay. But it's in quite a few foods. A takisto je aj v iných potravinách. Now you need to know what the blue line and the green line represent. Takže si povieme, čo znamenajú modré obdĺžniky a zelené.
This is essential fatty acids. To sú esenciálne nasýtené kyseliny. By essential, I mean you have to have it to live. Esenciálne znamená, že ich potrebujete jesť, aby ste žili. And your body can't make it. Alebo naše telo si ich nevie vytvoriť. So you have to get it in the food that you eat. Takže potrebujeme ich príjmať v strave. Now, the blue line is linoleic acid. Takže modré obdĺžniky, to je kyselina linolová. That's omega-6. To je omega-6. That means 6 carbons in a row. You come to a double bond and changes the direction, so that's omega-6. Takže to je omega-6, nenasýtená mastná kyselina, po nenasýteniu väzbu je 6 uhlíkov. So the yellow line is good. Takže žlté obdĺžniky sú dobré. The blue line, linoleic acid, is omega-6. A modré obdĺžniky sú dobré, to je kyselina linolová. Okay, that's good. But you can get it easily. Ale nie len, že je to dobré, ale ľahko to získame. It lowers blood cholesterol. A znižuje, kyselina linolová znižuje cholesterol. But you can see it's mostly in all the plant oils. Ale nachádza sa vo väčšine rastlinných olejov. Good oil. Dobrý olej. It's so good at lowering blood cholesterol. The Heart Association says you should get 10% of your calories as the linoleic acid. Takže táto kyselina linolová je taká dobrá na zníženie cholesterolu, že až 10% kalórií doporučuje Americká srdcová asociácia, aby sme prijali vo forme tejto kyseliny. Now the green line is a good one. A zelené obdĺžniky sú tiež veľmi dobré. That's omega-3 fatty acid. To sú omega-3. Means 3 carbons in a row, you come to double bond, you change direction. Čiže 3 uhlíky a už je dvojitá väzba. Okay. That's alpha-linolenic acid. A to je kyselina alfa-linolenová. That lowers your blood cholesterol better than anything. Táto znižuje cholesterol najlepšie. But it's hard to find, it's not in many foods. Ale je ju ťažšie získať, nie je vo veľa potravinách. What one has a lot of it in it? Takže ktorá potravina má najviac kyseliny alfa-linolenovej? What has the long green line? Takže kde je najdlhší zelený obdĺžnik? Flaxseed oil. Ľadový olej. So you've got to put a tablespoon of flaxseed on your breakfast cereal every morning. Takže je dobre každé ráno si dať na raňajkám 1 lyžicu lanových semienok. If you just put the seed on it, it'll go right through you. There's so much fiber covering it, you won't get any of the oil. Keby ste ale zjedli tie lanové semienka celé, tak vlastne z tej kyseliny nedostanete veľa dovnútra, lebo vlastne ona je skrytá vo vnútri. So you have to grind it up first. Čiže dôležité je to pomlieť alebo pomixovať. Then put it on your breakfast cereal. A potom si ich dať na raňajkové cereálie napríklad, alebo kašu. There's another food which has a lot of it. Je ďalšia potravina, ktorá má veľa. Chia seed. To sú chia semienka. You know, you need very little of this fatty acid, but it's important to get some. Je pravda, že tejto nenasytenej mastnej kyseliny nepotrebujeme veľa, ale je dôležité každý deň ju prijať. If I didn't know anything about fats, Keby som nevedel nič o tukoch, I'd pick number 1. tak by som si vybral z tohto ten, čo je na prvom mieste. What is that? Ktorý to je olej? Rapeseed oil. Repkový olej. Canada oil canola. They put it in like V canola. Amerike sa nazýva canola oil, alebo vlastne kanadský olej. That's a good oil. Je to veľmi dobrý olej. And look, it has 11% green. A všimnite si, že má až 11% zelenej, 11% of the alpha-linolenic acid. čiže 11% obsahuje alfa-linolenovú. I can explain why each of these fatty acids or each of these oils is good for different reasons. Viem vám vysvetliť, prečo každý z týchto tukov je dobrý z rôznych pohľadov. Corn oil is a good oil. Kukuričný olej je veľmi dobrý olej. It has lots of plant sterols in it. Má v sebe, obsahuje veľa rastlinných sterolov, They compete with the animal sterol cholesterol for absorption. ktoré v čreve súťažia alebo zablokujú živočíšne steroly, ako napríklad cholesterol, aby sa dostali do krvi. The more plant sterols, the less cholesterol is going to get absorbed. Čím viac rastlinných sterolov zjete, tým menej cholesterolu strebete. So, corn oil has stigmasterol, beta-cytosterol, plant sterols. Kukuričný olej má beta-cyklósterol a iné rastlinné steroly.
The ratio of one type of fatty acid to the other is also important. Takisto je dôležitý pomer týchto rôznych druhov nenasýtených kyselín. The oil which has the best ratio is soy oil. A najlepší pomer má práve sojový olej. So I can explain each one why they're good. Takže o každom by som vám vedel povedať, prečo je dobrý. But if I didn't know anything, I'd pick number one. Ale keby som o tukoch nevedel nič, tak si vyberiem ten, ktorý je na prvom mieste. Any questions about this chart? Máte otázky k tomuto obrázku? You understand? Rozumiete? Yeah. There is a question. Ja milujem kokosový olej. Čím ho mám nahradiť? She loves coconut oil. What would be a good substitute? Any of these plant oils other than coconut oil is a good substitute. Všetky tie rastlinné oleje, ktoré sú nad tým arašidovým, sú výbornou náhradou za kokos. All the nut oils except coconut are good. Všetky rastlinné oleje okrem kokosového sú dobré. Peanut oil, Arašidový olej, cashew oil. cashew olej. Now they have a new one from South Africa. You mean peanut butter? Butter or oil? The butter, the peanut butter or the oil. Takže vlastne na rovnakej úrovni je aj orieškové maslo a aj olej. But from South Africa, I just found a jar of macadamia nut butter. A ja som objavil, že v Juhoafrickej republike vyrábajú maslo z makadamských orieškov. That's the best tasting nut butter I've ever tasted. To je najlepšie orieškové maslo, aké som kedy ochutnal. Okay? What about poppy seed oil? Poppy seed oil is good. On je dobrý, But here's the problem with poppy seed. ale čo sa týka maku, je tam jeden problém. There's a lot of fiber. Je tam veľa vlákniny. Okay? Now a lot of your food doesn't get absorbed, has a lot of fiber with it. Sú živiny, ktoré sa nevstrebajú, pokiaľ je veľa vlákniny v potravine. Poppy seed has a lot of calcium. A mak má veľa vápnika, But there's so much fiber around there, you aren't getting the calcium. ale zároveň je v maku veľa vlákniny, takže vlastne ten vápnik sa nevstrebáva tak dobre. We have in the United States millions of women trying to get enough calcium so they don't get osteoporosis. V Amerike máme milióny žien, ktoré si strážia vápnik a chcú ho dostať do stravy veľa, The calcium may increase the women's heart attacks. aby nedostali osteoporózu, ale kalcium zvyšuje riziko infarktov. For the men, it increases prostate cancer. A u mužov vápnik zvyšuje riziko rakoviny prostaty. For all the men, if they use milk, I say don't use more than 1 cup a day because it increases prostate cancer. A tak mužom doporučujem, ak pijete mlieko alebo mliečne výrobky, nepoužívajte viac ako 1 šálku denne, pretože to zvyšuje riziko rakoviny prostaty. Now with the calcium. Ďalej, čo sa týka kalcia, If you're total vegetarian, don't use any milk. ak ste vegetarián a nepoužívate žiadne mlieko, There's 37% more bone fractures. tak takíto mávajú o 37% viacej zlomeniny. How can you handle that naturally? Ako to zvládnuť prirodzene? Well, there's 3 ways. Sú na to 3 spôsoby. One is salt. Takže jedna vec je Cut your salt intake in half. znížiť príjem soli o polovicu, That controls the kidneys' excretion and reabsorption of calcium. lebo to má vplyv na sekréciu a reabsorpciu vápnika v obličkách. If you cut your salt intake in half, it's like taking a 900 milligram tablet of calcium every day. A ak znížite príjem soli na polovicu, to je ako keby ste si každý deň dali jednu 900 mg tabletku vápnika. Now, how much calcium do you need? Koľko potrebujeme vápnika? In Poland, they had 2 different groups studying it. V Poľsku boli 2 skupiny, ktoré to študovali. And they said, without any dairy product, you will get 250 milligrams of calcium. A oni zistili, že ak ľudia nejedia mliečne výrobky, tak prijímajú v strave okolo 250 mg vápnika. The Oxford study in London said the total vegetarians have 37% more fractures. Epic Oxford štúdia v Anglicku zistila, že vegáni mali o 37% viacej zlomenín. But if they get 525 milligrams of calcium, they have no excess risk of fracture. Ale tí vegáni, ktorí mali v strave nad 525 mg vápnika denne, tak tí nemali viac zlomených kostí ako ostatní. That means 1 cup
of milk will give you 300 milligrams, so that'd be 550. Takže ak by tí vegáni pili jednu šálku mlieka, tak by mali okolo 500 mg vápnika. Most all milk substances are fortified with calcium. A takisto rastlinné náhrady mlieka sú obohatené o vápnik. So any milk substitute would give you that 300 milligrams too. Takže vlastne takéto rastlinné mlieko obohatené o vápnik by vám dodalo množstvo vápnika, ktoré potrebujete. Now the second thing to do. Druhá vec, ktorá je potrebná, make sure what your vitamin D levels in your blood. Na dostatok vápnika je, aby ste vedeli, ako máte hladinu vitamínu D. If you have adequate D, you will absorb 2 to 3 times more calcium. Ak máte dostatočnú hladinu vápnika, tak vstrebávate 2 až 3 krát viac vápnika. That controls the absorption of calcium. Lebo vitamín D ovplyvňuje vstrebávanie vápnika. So just make sure your D is all right. How many know what their vitamin D blood level is? Koľko z vás vedia, ako majú hladinu vitamínu D? Anybody know? 1, 2 people? 2, 3, 4. Very few people know. Veľmi málo ľudí viete, že ako máte hladinu vápnika. I will guarantee you that 90% of this audience is deficient in vitamin D. Ja vám garantujem, že 90% z vás tu má nedostatočnú hladinu vitamínu D. Everybody who's above Washington D.C. or New York City in the U.S. is likely to be deficient. Takisto sa to vie podľa zemepisnej šírky. Všetky krajiny, ktoré sú nad zemepisnou šírkou New Yorku, to sme aj my, tak majú nedostatok vitamínu D. A vidím, že koľko slniečka tu svieti, viem, že to nie je dostatok. Okay. There was one question. Yes, with question. Otázka. Ja som sa chcela spýtať, že aj to povedať, že to nám nechcú moc lekári zisťovať. Our doctors doesn't want to check the vitamin D levels. I know that. Viem o tom. That's why you have to educate the doctor. Preto potrebujete vzdelávať lekárov. The patient has to educate the doctor. A pacienti musia vzdelávať lekárov. Did you know the doctors have very little nutrition in their studies? Viete, že aj lekári počas svojho štúdia majú veľmi dostanú málo vedomostí o výžive. You ask your doctor, what should I eat for breakfast tomorrow? A keď sa spýtate vášho lekára, že čo by som si mala dať na raňajky zajtra? He doesn't usually have scientific evidence to say anything. Nemá žiadne vedecké podklady na to, čo by vám mal povedať. But he doesn't want to be ignorant. Ale nechce vyzerať ako ignorant. So he thinks to himself, tak si pomyslí. What did my wife give me yesterday for breakfast? Čo mi včera manželka servírovala na raňajky? And that's what you should have. A to je to, čo aj vám doporučí. We need a better course in nutrition for doctors. Potrebujeme lepší kurz o výžive pre lekárov. Another medical problem. To je ďalší medicínsky problém. Okay. Now, the third thing. Tretia vec. Calcium. Čo sa týka vápnika. How can I get calcium? Ako ešte môžeme získať vápnik? You've got to avoid the foods that have lots of phytic acid or phytic acid. That's the other one. Okay. A je dôležité sa vyhýbať potravinám, ktoré majú veľa kyseliny. Oxalátovej a fitátovej. Because these hook up with the calcium, make insoluble salt. Lebo títo sa naviažu na vápnik a spôsobia vlastne nerozpustnú zlúčeninu, ktorá sa nevstrebe. Calcium oxalate or calcium phytate, and you can't absorb it. Čiže to sú také dve zlúčeniny, ktoré sa neabsorbujú. It doesn't mean you don't use those foods. To znamená, že by sme sa úplne mali vyhýbať takýmto potravinám. But don't count the calcium from spinach as worth anything. Ale stačí, len keď nebudete vlastne započítavať vápnik, ktorý sa napríklad nachádza v špenáte, ako vstrebateľný. And usually from our cabbage is not worth anything. A takisto vápnik z kapusty netreba zarátavať. You have to change and get Chinese green, get bok choy. Takže zmente vlastne, alebo viacej jedzte čínsku kapustu. There's a lot of foods we can help people with by giving them ideas like this.
A takto to môže veľmi pomôcť, keď viete presne, čo máte jesť. I was in Bangladesh a while back. Keď som bol v Bangladeši, This lady dávno, had lost 3 babies. bola tam pani, ktorá už mala 3 potraty She was pregnant again. a bola znova tehotná She was anemic. a mala anémiu. What was I going to tell her? She was afraid she's going to lose. A bála sa, že znova potratí, tak čo som jej mal povedať? They drink a lot of tea. Oni tam pijú veľa čierneho alebo zeleného čaju. I said, stop your drinking tea. Tak som jej povedala, prestaňte piť tento čaj. Every cup of tea decreases the absorption of calcium about 60%. Každá šálka čierneho alebo zeleného čaju znižuje strebávanie vápnika o 60%. A cup of coffee, 50%. A šálka kávy o 50%. A cup of milk with the calcium in it decreases 50%. Aj šálka mlieka, ktorý obsahuje vápnik, aj to znižuje strebávanie. The calcium, the iron we're talking about, iron. Decreases iron. A teraz hovoríme o strebávaní železa. Okay. Now, if you eat a food with vitamin C, it increases the absorption of iron 100%. Takže ak s každým jedlom budete jesť aj potravinu, ktorá obsahuje vitamín C, tá zvýši strebávanie železa o 100%. So we can help a lot of people in a normal way to eat right to get the most calcium, most iron. A takže keď ľudia budú jesť správnym spôsobom, tak vlastne zo stravy získajú dostatočné množstvo vápnika aj železa. Now, I want to talk to you a little bit about where the cholesterol is. Teraz si povieme, že kde sa nachádza cholesterol. There's 2 kinds of cholesterol in the body. A v tele vytvárame 2 druhy cholesterolu. The body makes its own cholesterol. Telo vytvára svoj vlastný cholesterol. It makes as much cholesterol as we get in our diet. A vytvorí toľko cholesterolu, koľko aj príjmeme zo stravy. The difference is that which we get in our food is exposed to the air, it's oxidized. Ten rozdiel medzi tým našim vlastným cholesterolom a cholesterolom zo stravy je, že cholesterol, ktorý je v strave, vlastne bol vystavený kyslíku a je oxidovaný. If you take monkeys that try to produce atherosclerosis, Keď vedci zobrali pokusné zvieratá, napríklad opice, a chceli v nich vlastne spôsobiť vznik aterosklerózy, it's very difficult to do with pure cholesterol like the body makes. no v podstate nedokázali to s čistým cholesterolom, ktorý je rovnaký ako to je ten, ktorý vytvára naše telo. You have to have oxidized cholesterol that's been exposed to the air. Museli im dávať oxidovaný cholesterol, ktorý bol na vzduchu. Now, the total cholesterol is made up of 3 kinds. Takže celkový cholesterol, ktorý aj nám stanovujú lekári, je zložený z 3 zložiek. It's made up of HDL cholesterol. Čiže je tam zložka celkového HDL cholesterolu. That's a good cholesterol. To je ten dobrý cholesterol. That should be a high number. Ten by mal byť čo najvyšší. If it's low, you need more exercise. Ak je nízky, to znamená, že potrebujete viacej cvičiť. Okay? Then the bad one is LDL cholesterol, low density lipoprotein cholesterol. Potom ten zlý, to je LDL cholesterol. This is the main risk factor for heart attack for men. To je najsilnejší rizikový faktor pre infarkty u mužov. Means they're eating too much meat. Ak je vysoký, to znamená, že jedia príliš veľa mäsa. Okay? Then there's the very low density lipoprotein A cholesterol. potom je VLDL cholesterol. This one we don't measure anymore. A ten VLDL už sa nemeria, But we know from the triglyceride what it is. ale vieme podľa triglyceridov vypočítať jeho hladinu. We divide triglyceride by 5 and that tells us how much cholesterol it is. A keď triglyceridy, teda to číslo vydelíme 5, tak vieme, koľko je vlastne VLDL cholesterolu v krvi. Triglyceride is the $25 word for fat in the blood. It's the name for fat in the blood. Triglyceridy, to je vlastne také slovo, ktorým sa označuje tuk v krvi. Okay? Now, this is important for all men to know what his number is. A pre mužov je veľmi dôležité vedieť, aké majú triglyceridy. Because there's 2 kinds of LDL particles. Takže tie LDL cholesterol sa skladá z 2 druhov čiastočiek. There's the small dense type. V
buď sú tam také maličké, ale také ťažké, také hutné. That's what the diabetic has. Také majú napríklad cukrovkári. Increases the heart attack risk 7-fold. A tí majú vlastne 7-násobne vyššie riziko infarktu. But if he has large, light, buoyant kind, Ak niekto má LDL cholesterol, ale má tam také veľké, ľahučké bubliny, the heart attack risk is increased only 2-fold. alebo čiastočky, tak aj keď ho má veľa, tak jeho riziko infarktu je zvýšené len dvojnásobne. The triglycerides tells us what it is. Ale zistiť to vieme podľa toho, aké máme triglyceridy. If this is up to the upper part of normal, 1.7, Čiže 1,7 je horná hranica triglyceridov, then 90% of the LDL particles are the small, dense kind, the bad kind. a kto má vlastne tú hornú hranicu, alebo aj viacej, tak má väčšinu tých nebezpečných čiastočiek LDL, ktoré zvyšujú riziko infarktu 7-násobne. But if it's very low, 90% is the large side, which is not near as dangerous. Ak triglyceridy sú nízke od 0,6 do 0,8 gramu, tak vtedy sú to 80% tie veľké častice, ktoré nie sú také rizikové a zvyšujú riziko infarktu dvojnásobne. We have 24 millions taking statin pills to lower their blood pressure. V Amerike 24 miliónov Američanov užíva statíny They've been doing good studies on it. na zníženie cholesterolu. Robili sa o tom dobré štúdie. For 93% of the people taking it, they don't live any longer than the people don't have. Ale vedci zistili, že 93% ľudí, ktorí užíva statíny, im to v ničom nepomôže, nežijú dlhšie. That's because they don't have heart disease. Lebo ak nemajú srdcocievne ochorenie, tak to nepomáha. For 7%, probably those who do have heart disease, they increase their life expectancy 8.5 years by taking those pills. A vedci zistili, že 7% tých, ktorí užívali statíny, to predĺžilo život o 8,5 roka a to sú pravdepodobne tí, ktorí už majú srdcocievne ochorenie. But here's a medical problem. Ale tu máme znova medicínsky problém. We don't know who has heart disease and who doesn't. Nevieme, že kto má srdcocievne ochorenie, teda lekári to nevedia presne určiť. We've been going by blood cholesterol level, A lieky lekári predpisujú len podľa hladiny cholesterolu. and that doesn't really tell us. A to vlastne nepovie presne. So in the year 2015, A tak v roku 2015 the World Cardiology Journal, Svetový kardiologický časopis they said what we should tell our patients. uverejnil stanovisko, čo by mali lekári hovoriť pacientom. We should tell them that we thought if we lowered everybody's cholesterol, we would have no more heart disease. Napísali tam, mali by sme našim pacientom povedať, že mysleli sme si, keď všetkým znížime cholesterol, tak už nebudú srdcocievne ochorenia. It wasn't true. Ale není to pravda. It doesn't work that easily. Nefunguje to takto jednoducho. Okay. So what should we tell them? Takže čo by sme mali povedať pacientom? Tell them lifestyle is what really benefits them. A životný štýl, to je to, z čoho budú mať najväčší užitok. Stop the smoking. Prestaňte fajčiť, Cut out the alcohol. vynechať alkohol, Exercise every day. cvičte každý deň, Keep your weight down. udržujte si primeranú hmotnosť, Be a vegetarian. buďte vegetariáni, Less meat. menej mesa. Now, in the year 2015, A v roku 2015 the U.S. government announced to everybody the vegetarian diet is an optimum diet. americká vláda prehlásila pre všetkých Američanov, že vegetariánsky spôsob stravovania je optimálny spôsob stravovania. Now, these doctors who advised the government, they weren't vegetarian. Ale poradcovia, ktorí toto doporučili vláde, neboli vegetariáni. Then why did they tell them Tak this? prečo im to takto povedali? I think mainly because of studies done at Loma Linda University. A ja si myslím, že to bolo hlavne kvôli štúdiám, ktoré boli robené práve v Loma Linde. They checked the California population. A vedci vtedy skúmali celú populáciu v Kalifornii And they found out for the men, a zistili, že muži 19 out of 100 19 zo 100 got to be 85 or older. z bežných Kaliforčanov sa dožíva 85 rokov a dlhšie. But for the vegetarian men they studied, Ale muži, vegetariáni, ktorých sledovali, 48 out of 100 got to be 85 or older. 38 zo 100 sa dožíva 85 rokov a dlhšie. Now the women live longer than the men.
Ženy žijú samozrejme dlhšie ako muži. They've done a lot of studies to try to determine why. Vedci robili veľa štúdií, aby zistili, prečo to tak je. They don't have the answer yet. Zatiaľ neprišli na odpoveď. They don't know why. Nevedia to vedci. But for the women, they live longer. 39 out of 100 gets to be 85 old. A takže bežné Kalifornčanky zistili, že teda 39 zo 100 sa dožíva 85 rokov a dlhšie. For the vegetarian women, 60 out of 100 gets to be. Ale Kalifornčanky vegetariánky 60 sa dožilo zo 100, teda 85 rokov a dlhšie. Why do they live longer? Prečo sa dožili dlhšie? Only half as many heart attacks, Pretože tí vegetariáni mali len polovičku infarktov, half as much cancer. len polovičku rakoviny oproti tým bežným. It's good. It's an optimum diet. Takže je to dobré, je to optimálna dieta. I've done a big study of how it changed that the scientists who were so against the vegetarian diet, and now they're promoting it. Ja som urobil takú štúdiu, kde vlastne vidno, že ako najskôr boli vedci proti vegetariánskemu spôsobu stravovaniu a teraz ho propagujú. Now, are there any questions you'd like to ask? Takže ak chcete k tomuto sa spýtať nejaké otázky, I want to give you time for me to answer your questions. No questions? takže ak nemáte otázky, no nech sa páči. Yes, good question. Ja by som sa spýtala, aký by mal byť ten pomer medzi LDL a HDL. So she's asking about the ratio between LDL and HDL. I wouldn't worry about the ratio. Že, teda netrápilo by sa s tým pomerom. They used to be really concerned with that. Takedy sa to tak prísne sledovalo, They aren't so concerned anymore. teraz už sa to nesleduje. Just make sure that this gets down to where it ought to be. Ale dôležité je, aby LDL ste nemali vysoký, aby bol v norme. And know what your triglyceride is, so you know what kind of particle you have. A takisto je dôležité, aby ste vedeli, aké máte triglyceridy, aby ste vedeli, či máte tie nebezpečné alebo menej nebezpečné čiastočky. There was a Chinese-Canadian doctor Bol lekár, ktorý mal čínsko-kanadský pôvod, did a big study on the HDL in 300,000 at least Canadians. ktorý vlastne sledoval 300,000 Kanaďanov v štúdii. He says HDL doesn't mean anything. A on povedal, že HDL znamená, nič neznamená, to je, že podľa neho nevedeli nič predpovedať. It was my friend, Bill Costelli, director of the Framingham study, who promoted this. A prvý, ktorý o tom hovoril, bol môj priateľ, doktor Castelli z Framinghamskej štúdie. My HDL was low. Ja som mal vtedy nízke HDL, So I called up Bill Costelli. tak som zavolal Billovi Castelli. I said, my HDL is low. I know you've been recommending it, but what should I do? Takže som mu zavolal, že mám nízky HDL, viem, že si o tom robil doporučenia, čo mám robiť? He said, are you still a vegetarian? Sa ma spýtal, ešte stále si vegetarián? I said, yes. A ja som mu povedal, Keep it áno, up, keep it up. len v tom vydrž, udržuj si to. But there are a lot of doctors that don't think that means very much anymore. Takže vlastne väčšina odborníkov si myslí, že nízky alebo vysoký HDL, že to nemá nejakú výpovednú hodnotu, čo sa týka predpovedania ochorení. Whether a doctor treats you or not, usually based on the LDL and the triglyceride. To, či vás lekár bude liečiť alebo nie, je väčšinou založené na tom, aký máte LDL, cholesterol a triglyceridy. And the main reason they're treating you because your cholesterol's up. Your Ale LDL. najčastejší dôvod, prečo dostanete lieky, je, že máte zvýšený celkový cholesterol. It doesn't tell you if you have heart disease or not. Ale to nehovorí, či už máte srdcocievne ochorenie alebo nie. We've got a medical problem. A tu máme znova medicínsky problém. For $980, we can do some special tests. A v Amerike za $900 vám vedia urobiť také špeciálne It vyšetrenie, would help us to tell a little more. ktoré by už vedelo povedať, či máte alebo nemáte to srdcocievne ochorenie. But no insurance company will pay for it. Ale žiadna zdravotná poisťovňa to neprepláca. No government will pay for it. Ani vláda to neprepláca, So they aren't good enough. takže lekári to nerobia. But this is a problem. All these people on the drug, with 93% of them, it's not helping in any way. Ale problém je, že 93% ľudí, ktorí užívajú statíny, vlastne ich užívajú bez toho, aby im to pomohlo. Now we have another problem, a medical problem. Máme tu aj ďalší lekársky problém. We have in the U.S. a lot of groups
practicing together. 20 doctors practice. Máme v Spojených štátoch také vlastne skupinové tam, kde viacero lekárov je teda spolu v poliklinikách. One doctor's in charge of it. A majú už takého šéflekára. He goes to all of them. A vlastne vždycky ide ku všetkým, ten šéflekár. He says you have to see another patient every 10 minutes. A hovorí im, každých 15 minút musíte vyšetriť nového pacienta. Or we're not going to make any money. Lebo nezarobíme peniaze. You can't educate somebody to exercise in 10 minutes. A keď chcete niekoho rozbehnúť v cvičení, to nedokážete za 15 minút. So our system of medicine has some problems with it. Takže aj ten systém medicíny, ktorý vytvára problém. We aren't sure who has the heart disease. Nevieme, kto už má srdcocievne ochorenie. If we tell a patient to do something, he doesn't do it. Doporučujeme pacientom, čo majú robiť, nerobia to. The next big breakthrough in health is going to be finding out how to get people to do what they should do. Takže najnovší objav a najdôležitejší prelom v medicíne bude, keď sa naučíme, ako motivovať pacientov, aby robili to, čo robiť majú. We don't know how to do that yet. Zatiaľ to ešte nevieme. Okay. Any more questions? Takže otázky k tomuto? Môžete. Najskôr pán a potom. Jak by dal pan profesor doporučení pro vyčištění cév, když už tam ten cholesterol je? What would be the recommendation for cleaning or reversing atherosclerosis? We think we can reverse atherosclerosis. Lekári, my už vieme, že teda vieme aj, dajú sa cievy aj vyčistiť. Dr. Ornish, a cardiologist in San Francisco, did it. Doktor Ornish, kardiológ v San Francisku, to dokázal. He took a whole bunch of patients that he had with clogged up coronary arteries. A on mal skupinu pacientov, ktorí už mali dokázané upchaté cievy na srdci. And he delivered meals to them out their doorstep. On vlastne robil takú štúdiu, že im priamo dodával jedlá k ich vchodovým dverám. He had only 12 milligrams of cholesterol per day. V tých jedlách bolo len 12 mg cholesterolu na deň. Cholesterol is only an animal product. A cholesterol pochádza iba zo živočíšnych produktov. That would be what you'd get in 2 cups of skim milk. Takže oni vlastne v tej strave mali len dve šálky beztukového mlieka. 1 year later, he examined their arteries. O rok znova skontroloval cievy na srdci. 82% of the people, the arteries were opening up. They were bigger, more volume for the blood to go through. 82% pacientov malo čistejšie tie cievy. Boli otvorenejšie, viac prietok, alebo väčší prietok pre krv. I had a man call me the other day. A ja volal mi nejaký pán z novín. He was told he should have a bypass operation. Lebo jemu bolo povedané, že potrebuje ísť na bypass. He knew I was for diet. A vedel, že ja sa zaoberám stravou. So he asked my opinion before he had the operation. Sa spýtal, aký je môj názor predtým, ako on pôjde na operáciu. I said diet can reverse it. A ja som mu povedal, stravou si to viete vyčistiť. But you might not live longer enough to give diet the time to do it. Ale možno nebudete žiť dostatočne dlho, aby tá strava začala účinkovať. You might die before you've had that good dietary program. Že môžete aj zomrieť skôr, ako vlastne vám to bude účinkovať. I don't know if you've heard of Norman Jolliffe. Neviem, či ste počuli o Normanovi Jolliffovi. He was head of the Bureau of Nutrition in New York City. A bol to vedúci oddelenia zdravia na which city? New York. V New Yorku. And he started an obesity clinic. On tam začal vlastne kliniku pre obezných. And one of his clients is the one who started Weight Watchers all over the world. A jeden z jeho klientov začal taký klub, ktorý si sleduje váhu, ale ten je vlastne, volajú sa Weight Watchers a tí sú na celom svete. Then he had an anti-coronary clinic. A takisto mal antikoronárnu kliniku. He's the first one that started the idea of prudent diet. On bol prvý, ktorý začal vlastne takú myšlienku zdravej stravy. They didn't get such good results of those early days. Nemali ešte také dobré výsledky.
But if they had studied Seventh-day Adventists, they would have gotten it. Ale keby už vtedy robili štúdie na adventistov 7. dňa, tak už by mali dobré výsledky. All the Adventists are vegetarians. Pretože keď študovali adventistov vegetariánov, They're the ones living much longer than other people. tak zistili, že no teda to boli tí, ktorí žili oveľa dlhšie ako ostatní. And so if they'd done studies on them back there, they would have found the answer. Diet doesn't work. Keby už vtedy študovali, ako žijú a čo robia adventisti, tak už vtedy by mali odpoveď na to, že strava fakt funguje. Zdravá strava. Okay, any more questions? Ďalšia otázka. Do you recommend to eat eggs, like health eggs? Do you recommend to eat eggs? Do I recommend eggs? Takže je to aj translated. Že či doporučuje pán profesor jedávať vajcia? Eggs, the largest part of the cholesterol is in the egg yolk. A čo sa týka vajec, tak vlastne cholesterol je v žltku. So, in the US, they're selling egg whites in a little box. Takže napríklad v Amerike si môžete kúpiť len vaječné bielka. My son just uses egg whites. Môj syn napríklad používal len vaječné bielka. The whites is the part that has the sodium. Ale vlastne to bielko má sodík, Not a lot. nie veľa. So I don't recommend a lot of eggs. Ja nedoporučujem veľa vajec. How much? Okay. How much? How much? I don't recommend any particularly. No, takže nedoporučujem žiadne vajíčka. But if somebody wants to eat some, fine. But I'm not going to starve him. Keď niekto chce nejaké to vajíčko, tak môže zjesť. But I don't recommend it. Nebudem mu brániť, ale nedoporučujem vajíčka. Okay. Back there. Až vzadu. Okay. If you eat milk or milk products, in which form is the best way? If you eat milk or milk products, it should be without the fat. Ak chcete jesť mlieko a mliečne výrobky, mali by byť bez tuku. Okay. You don't count the iron because it's blocking the iron from being absorbed. Ale ak zjete niečo s mliekom, tak by ste už nemali počítať z toho jedla železo, lebo mlieko zablokuje vstrebávanie železa. How about casein? Casein? A čo kazeín? Well, there's one doctor recommended, he said casein was causing all of our problems with cancer. Je lekár, ktorý hovoril, že kazeín spôsobuje rakovinu. He was wrong. Ale mýlil sa. His own notes from his study said that sugar costs more. A vlastne jeho vlastné poznámky z tej štúdii ukázali, keď zomrel, keď to zistili, že cukor spôsobil viac problémov ako So we kazeín. don't think casein is a problem. Takže nemyslíme si, že kazeín je taký problém. What kind of milk is the best for people? I think different species. Well, if you're allergic to cow's milk, you might not be to goat's milk. Takže napríklad, čo sa týka alergie, ak ste alergickí na kravské mlieko, nemusíte byť alergickí na ovčie mlieko. That would be an advantage. Takže to je vlastne výhoda. But the goat's milk has more fat than the cow's milk. Ale napríklad kozie mlieko má viacej tuku ako kravské mlieko. So the saturated fat is still a problem. Takže ten nasýtený tuk z mlieka je stále problém. Okay. Naši lekári hovoria, že HDL chráni pred infarktom. Čo to je? Takže najskôr prvá otázka. Že naši lekári hovoria, že HDL chráni pred infarktom. Our doctors will say that HDL is protective against infarctions. That's what all doctors have said. To je to, čo lekári celú dobu hovorili. I'm just telling you information. Big study of millions of people in Canada showed it didn't make any difference. Ale vlastne veľká štúdia v Kanade ukázala, že nebol tam rozdiel. And the doctors tell you it makes a difference. They don't go by that to give you the statin drug to lower your cholesterol. They give it to you based on the LDL triglycerides. Ale keď vám predpisujú lieky lekári, tak vám to predpisujú na základe LDL cholesterolu, nie HDL cholesterolu. Recommendations, are they
Ale že vlastne áno. The newest recommendation in Europe from last year, they also say HDL is not. That's interesting. First time I've heard that. Takže vlastne toto je naša návštevníčka z Poľska a ona hovorí, že posledné doporučenia o cholesterole pre Európu posledný rok tiež hovoria, že HDL cholesterol nie je dôležitý pre teda to doporučenie toho, čo máme robiť. Now, as a nutritionist, I'm supposed to make everything concise, short, to the point. Takže ako odborník na výživu chcem robiť všetko stručné a hutné. So I want to give you a university course now in nutrition in one sentence. Takže teraz sa naučíte univerzitný kurz o výžive v jednej vete. Here's the sentence. Takže toto je tá veta. Eat at the proper time. Jedzte v správnom čase dňa. No snacks. Nič medzi hlavnými jedlami. Just a meal time. Iba čo sa týka hlavných jedál. Eat at the proper time, a variety. Not in one meal, you get too fat, but over 10 days. A rôzne druhy potravín nie v jednom jedle, ale v priebehu napríklad 10 dní. Eat at the proper time, a variety of a non-processed natural food. A jedzte v správnom čase a pestro potraviny, ktoré neboli spracované, prírodné. In quantities for ideal weight. V množstvách pre ideálnu hmotnosť. That's all you need to know. To je všetko, čo potrebujete vedieť. Everything we say about nutrition can be explained by that sentence. It's just explained why that sentence is true. A všetko ostatné, čo sa hovorí o výžive, len vysvetľuje, prečo táto jedna veta je pravdivá. It's simple. Je to jednoduché. Yeah. The question about soil. Yeah. Question is What about soy? Soil. What is the question about soy? Yes. Is it a question? What's the question? If it's good, I guess. Soy milk is a good milk. Sojové mlieko je dobré mlieko. They did studies in Ohio way back when they started with soy milk. A robili veľké štúdie už dávno, keď začalo byť produkované. They found that raised the infants on soy milk just as well as they did on cow's milk. A zistili, že deti rastú úplne rovnako dobre na sojovom mlieku ako na krávskom. But I'll tell you one problem with it. Ale viem, že tam bol jeden problém. If you take rats and give them just soy, Ak zoberiete potkany ako pokusné zvieratá a dáte im iba soju, they're going to get large thyroids because of iodine problem. zväčší sa im štítna žľaza, lebo je tam nedostatok jódu. So I was the first one in the United States to add iodine to soy milk for infants. A ja som bol prvý, ktorý navrhol dať do sojového mlieka pre deti jód. And after I did that for the Loma Linda company, every other company that made soy milk for the infants did the same thing. A keď my sme to urobili v Loma Linde, a teda v tom mieste, kde sa to produkovalo, tak všetci ostatní výrobcovia to urobili tiež. Iodine lack is a problem for mental deficiency of the pregnant women. Pretože nedostatok jódu je problém aj u tehotných žien, spôsobí vlastne problém s mentálnym vývojom u detí. Poland used to have quite a problem. A v Poľsku zvykli mať problém s týmto. The last time I was there, A naposledy, keď som tam bol, the problem for the pregnant women had decreased by about half. a problém u tehotných žien sa znížil na polovičku. The World Health Organization has a committee that studies all countries to make sure, particularly pregnant women, are getting enough iodine. Európska únia má komisiu, ktorá práve robí dohľad nad tým, ako vlastne to majú ženy v tehotenstve vo všetkých krajinách. Now there's another thing you should know. I'm going to have to write a little formula for it. A čo ešte musíme vedieť o tomto, si tu vlastne napíšeme taký vzorec. You have long chain fatty acids in fish. A v rybách máme nenasýtené mastné kyseliny s dlhým reťazcom. And so I want to write out the formula for the main fatty acid in fish. Takže teraz si nakreslíme vzorec tej najdlhšej mastnej kyseliny, ktorá pochádza z rýb. It's called eicosapentaenoic acid. Volá sa eikosapentaenová kyselina. EPA.
A poznáte ju pod skratkou EPA. Icasa means 20. Ekoza znamená 20. Penta means 5. Penta znamená 5. Enoix means double bond. Enoix znamenajú dvojité väzby. So you have 3 carbons in a row. Omega-3. Takže máme 3 uhlíky za sebou. Like this, and you have 5 of those double bonds in it. A je tam 5 dvojitých väzieb. See how many I got here? 3. Gotta do some more. Takže musí tam byť 5 tých vlastne There we trojíc. have 5 now. Takže máme 20 uhlíkov, 5 dvojitých väzieb. That's icosapentaenoic acid. Takže to je EPA. Okay. You only get that from fish. A tuto máme len z rýb. Your body can make a little from some of the essential fatty acids, but not much. Naše telo tiež vie vytvoriť túto kyselinu, ale nie veľa. So, at a vegetarian congress, the man who was all for fish said you need to eat fish once or twice a week. A tak, keď bol vegetariánsky kongres, prišiel tam muž, ktorý bol za túto kyselinu z rýb a povedal, vy vegetariáni musíte jesť túto ryby 2-3 krát do týždňa. So, Dr. Gary Fraser, in charge of the Adventist Health Studies, Takže doktor Gary Fraser, ktorý mal na starosti adventistickú štúdiu, he got some vegan girls, takže vlastne pozval vegánske dievčatá, 6 or 8 of them. 6 alebo 8, ktoré vlastne nejedia nič živočíšne ani He ryby. gets a big needle, Zobral veľkú ihlu puts it in their buttocks, a vlastne im dal ako keby injekciu, gets out some fat, ale nedal nič do injekcie, ale vytiahol trošku ich tuku, had it analyzed. Urobil analýzu They had more EPA than people in the general population had. a zistil, že mali viacej tejto kyseliny v svojom tuku ako bežní ľudia, ktorí sa stravovali bežnou stravou. So I asked the man who gave the paper, so you got to eat fish. Where is it coming from? A ja som sa teda spýtal toho autora, že teda ak oni nejedia ryby, tak odkiaľ majú tú kyselinu? Nobody knows yet. Vedci zatiaľ nevedia. But they're always trying to say the vegetarian diet is inadequate. You see, this EPA is very important for the pregnant lady, for the retina and the brain of the baby. A vlastne vedci sa stále snažia presvedčiť vegetariánov, že ich strava je nedostatočná. A čo sa týka EPI, tá je veľmi dôležitá u dieťatka, ktoré vyrastá v brúšku, aby sa mu správne vytvorila retina, teda sietnica a mozog. Okay. Any more questions? Ďalšie otázky? Yes. Já jsem se chtěla zeptat, když děti by měly být bez mléčných výrobků a bez vajec, jak jim potom zajistit vitamin B12, anebo teda ty mléčné výrobky a vajíčka, kdyby konzumovali, jestli tam je dostatek B12. If the kids would be on a diet without milk and eggs, how to get the B12? And if the kids are lacto-vegetarian, would they have enough B12? Lacto-vegetarians usually have enough. Lacto-vegetariáni zvyčajne majú dostatok B12. Or total vegetarian has to get the pill. Takže tí vegáni, ktorí nepoužívajú mliečne výrobky a vajcia, tí potrebujú tabletky. There's 2 ways they can absorb it. Takže sú 2 spôsoby, ako sa vstrebáva B12. In your stomach, you make intrinsic factor. V žalúdku vytvárame tzv. Vnútorný faktor That goes down to the ileum, a tento ide do tenkého čreva and there combines with the B12. a tam sa spojí s B12. And that's necessary to absorb it. A jedine takto sa B12 strebe. But the body can absorb only a small amount in any one meal. Ale čo sa týka jedného jedla, tak telo dokáže strebať len malé množstvo. But there's another way it can be absorbed. Ale je ešte iný spôsob, ako vstrebať vitamín B12. It's passive diffusion. A to je pasívna difúzia. 1% is absorbed this way. Pasívnou difúziou sa vstrebe 1% z tabletky, ktorú si dáte. So if you take a 500 microgram tablet, Takže ak si dáte 500 mg tabletku vitamínu B12,
1% absorb means 5 will be absorbed. A budete ju ale cmúľať, to je tá pasívna difúzia, tak 1% sa vstrebia, to je 5 mikrogramov. That's very adequate. A to je úplne to, čo potrebuješ. So I think total vegetarian should take the pill, not try to get it from fortified food because they put so little in the fortification. A tak vlastne on doporučuje každý deň cmúľať takú tabletku. A je to bezpečnejšie, ako sa spoliehať na potraviny, ktoré sú obohatené o B12, lebo tam nemusí byť dostatočná hladina. Nech sa páči. A ešte bola otázka? Nech sa páči. Chcem sa poprosiť, že ako je to s pitím kávy a našim zdravím? What about coffee and alcohol? Coffee. Drinking coffee, regular coffee. I lectured in Ostrava last time I was here. Keď som tu bol naposledy, tak som mal prednášku v Ostrave. There's 2 universities. Tam sú 2 univerzity. I lectured at both the same day. A že ten istý deň som mal prednášku na obidvoch. And at the public health university, a man asked me the question, what about coffee? A na univerzite, ktorá sa venuje vlastne verejnému zdravotníctvu, sa ma práve spýtali na kávu. Here's the things I said to him. Takže toto som im povedal. Number 1, no medical organization of any type has ever recommended coffee for anybody for any reason. Žiadna zdravotnícka organizácia nedoporučila kávu na žiadny medicínsky dôvod. The second thing is, the people who live longest in the United States don't use coffee and recommend nobody use it. A druhá vec, ľudia v Spojených štátoch amerických, ktorí žijú najdlhšie, nepoužívajú kávu a nedoporučujú ju piť. Third reason is, all doctors agree that pregnant women should not take any drug and coffee is a drug. A ešte na čom sa lekári zhodujú, že tehotné ženy by nemali používať žiadne lieky ani drogy a káva je tiež vlastne droga. There's other kinds of problems. Potom sú tam ďalšie problémy. Now, for example, Napríklad, when you eat food, particularly meat, you're going to get nitrates. a keď jeme potraviny, tak v žalúdku sa nám zmenia na nitrity. The body can convert those things to nitrosamines. Ak tie potraviny obsahujú nitráty, tak naše telo ich mení na nitrozamíny. These are carcinogenic agents. To sú kancerogénne látky. If you take a cup of coffee in place of a cup of water, Ak vlastne zobrali vedci 2 skupiny ľudí, jedným dali šálku kávy vypiť, druhým šálku vody. you will get 10 times more nitrosamines made. Tí, čo vypili tú kávu, mali 10-krát viac vyššiu hladinu nitrozamínov v žalúdku. So we can show coffee is really not good. Takže vedci vedia preukázať, že káva naozaj nie je dobrá. Now, there are some studies saying it was good. A sú nejaké štúdie, ktoré hovoria, že káva má aj výhody. They said there's less chance for type 2 diabetes. Napríklad, že tí, čo pijú kávu, majú menej cukrovky druhého typu. But the Diabetic Association does not accept it because it's such a short study. Ale napríklad asociácia diabetikov to neakceptuje, lebo to sú väčšinou krátkodobé štúdie. But it's interesting, no medical society recommends it for them. Takže vlastne žiadna medicínska spoločnosť kávu nedoporučuje. Nech sa páči, ešte jednu otázku. Taká vážna otázka, že či pán profesor pije kávu. The question is if you drink coffee. No, Nie. don't smoke, don't drink. A girl asked me the other day in my lecture, have you ever drunk alcohol? I said, no, never. Nefajčím, nepijem kávu a nedávno na vlastne takéto prednáške sa ma slečna z strednej školy spýtala, že či pijem alkohol. Som povedala, že nikdy som ho neochutnal. She thought that's impossible for somebody who never tasted it. Ona si myslela, že je nemožné, aby niekto neochutnal alkohol. Okay. Takže otázka? Because you spoke in the beginning that exercise is really important to keep us healthy. So, but some studies tell us like only 30 minutes per day. But for me, it looks like this is so little that is not what really we need. What is your suggestion about time and how intensive? Takže otázka bola, že pre zdravie doporučujú lekári každý deň cvičenie, ale len 30 minút. Takže zdá sa, že to je málo, takže aké je doporučenie Johnové pre množstvo cvičenia denne?
consider that we have job that is all the time the desk, no? See. Takže vzhľadom na sedavú prácu, Exercise is extremely important. cvičenie je extrémne dôležité. Netherlands has already changed from half hour to 1 hour. A Holandsko zmenilo svoje doporučania z pol hodinu na hodinu denne. Now let me give you the bad news. Takže najskôr tá zlá správa. If you exercise too much, Keď budete cvičiť príliš veľa, you die just as soon as the people who don't do any exercise. umriete takisto skoro ako ľudia, ktorí vôbec necvičia. I hate to tell you that Ja nerad vám to hovorím, because there's so few doing that. pretože veľmi málo ľudí to preháňa. Now the biggest problem I have with the people who exercise is their coaches. The coaches. Takže najväčší problém, ktorý mám s ľuďmi, ktorí cvičia, to sú ich tréneri. They say get more protein to get bigger muscle. Keď cvičíte, hovoria, jedzte viacej proteínových prípravkov, aby ste mali väčšie svaly. In the United States, 1 out of 7 people have chronic kidney disease. V Spojených štátoch amerických každý 7. človek už má ochorenie obličiek And 90% do not know they have it. a 90% z nich netuší, že to majú. Because the doctor hasn't diagnosed it yet. Pretože ich lekár im to ešte nediagnostikoval. He doesn't diagnose it till the blood BUN or creatinine go up. A dá sa to diagnostikovať, kým nebude zvýšená urea alebo kreatinín. And that doesn't happen till the late stage of the disease. A to sa deje až v neskorých štádiách ochorenia. And the kidney specialists, the nephrologists, A teda odborníci na obličky, nefrológovia, they say oni tvrdia, that if we were on a low protein diet, že keby sme všetci jedli nízko bielkovinovú dietu, we could cut our kidney disease down by 30%, 23% or 30%, 32%. znížili by sme, alebo znížil by sa výskyt alebo ľudia, ktorí majú zlyhávajúce obličky, a bolo by ich o 32% menej. Another advantage of the vegetarian. A to je ďalšia výhoda vegetariánskeho spôsobu stravovania. So how much exercise do you do per day? Now, we're trying to find out how much difference there is between too much and too little. Takže teraz sa vedci snažia zistiť, kde je tá miera medzi príliš veľa cvičením a príliš málo cvičením. They've done about 4 different studies. Urobili asi 4 rôzne druhy štúdií. In the one study, they showed if you walk more than 10 kilometers every day, you will die just as soon as the people who don't do anything. Takže v jednej štúdii zistili, že ak každý deň kráčate viac ako 10 km denne, tak zomierate rovnako skoro ako tí, čo necvičia vôbec. If you run more than 5 kilometers every day, you will die just as soon as the people who don't do anything. Alebo ak behávate viac ako 5 km denne, takisto to nie je výhoda v predĺžení života. You should understand the principle of moderation in all things. Je dôležité rozumieť princípu vyváženosti vo všetkých veciach. The Bible says that Philippians 4:5. Biblia tu hovorí vo Filipánoch 4. kapitole 5. verši. Too much salt is bad, too little is bad. Príliš veľa solí je veľa, príliš málo solí je veľa. Too much protein is bad, too little is bad. Príliš veľa bielkovín je zlé a príliš málo bielkovín Too je much zlé. exercise is bad, too little is bad. Príliš veľa cvičenia je zlé, príliš málo je tiež zlé. Even you can get too much water. Môžete piť aj príliš veľa vody. There was an IT man. Bol jeden špecialista na IT technológie, He'd never done a marathon. ktorý nikdy nebehal maratón. He thought he'd prepare for a marathon. Tak sa chcel na to pripraviť. He read in the newspaper it's going to be hot that day. A keď už išiel bežať, tak čítal, že predpoveď počasia, že bude veľmi horúco. So he drank a gallon of water before he went out to the race. Takže pred súťažou vypil doma 4 litre vody. Every time they hand out a glass of water, he'd get it. Vždy, keď mu podali jeden pohár vody, tak vždy ho vypil He got feeling bad. počas toho preteku a tak začal sa cítiť zle. He was nauseated. Bolo mu navracanie. He had diarrhea. Mal hnačku. He got so he couldn't run. Takže už ani nevládal bežať. He just walked. Už len kráčal. But he went over the line. He finished it. Ale dokončil ten pretek But he wasn't feeling good. a v cieli sa cítil zle, So he went into the first aid tent. takže išiel do stánu s prvou pomocou. And since he could walk in
They said he's okay. A keďže tam dokráčal, povedali, že je v poriadku. So he went home to his apartment. Takže išiel domov, Feeling bad. do apartmánu, cítil sa zle, He thought he must be dehydrated. myslel si, že musí byť dehydrovaný, So he drank more water. takže pil viacej vody. And suddenly he jumped up and collapsed to the floor. A zrazu si vstal a odpadol. Bol v kome. They helicoptered him to the hospital. Takže poslali pre neho helikopteru, odviezli ho do They nemocnice. thought he must be dehydrated. Mysleli si, že je dehydrovaný. So they gave him saline. Dali mu vlastne intravenóznu infúziu. When he got to the hospital, Keď sa dostal do nemocnice, they found his blood sodium was too low. zistili, že má rozriedenú krv a má veľmi málo sodíka. That makes the brain swell. A to spôsobilo, že opuchol jeho mozog. More people can die that way than by dehydration. Takto ľudia zomrú rýchlejšie a viacej ľudí, ako keby boli dehydrovaní. He was in coma for 4 days. Takže bol v kóme 4 dní. He doesn't do marathons anymore. Odvtedy nebehá maratóny. A to bol človek, ktorý vlastne pil veľa vody. I thought that only happened to marathon runners. Ale myslím, že to sa deje iba u tých, ktorí behávajú maratóny. And the former clerk that I had in my public health department, A clerk, secretary. A mal som sekretárku, ktorá pre mňa pracovala na oddelení verejného zdravia. she emailed me one day. Ona mi poslala e-mail. When I was to the doctor's office last time, he said my blood sodium was too low. Keď som bola naposledy u lekára, tak som mala nízky sodík. I didn't know anything about her health habits. Vôbec som nevedel, že akým spôsobom ona funguje, aký má životný štýl. So I said, Holly, how much water are you drinking? Tak som sa jej spýtala len otázku, Holly, koľko piješ vody? She knew she should be healthy, she should drink lots of water. A ona vedela, že aby bola zdravá, musí piť veľa vody. She was drinking 10 cups a day, Takže pila 10 šálok denne, besides tea, coffee, okrem čaju, kávy and soft drinks. a ďalších sladených nápojov. Because she asked me, how many potato chips do I have to eat to get enough sodium? Alebo ona mi poslala otázku, že koľko čipsov musím zjesť, aby som mala dosť sodíka. I said, it's not potato chips you need to cut down on water. A tak som jej povedala, že nepotrebuješ jesť zemiakové lupinky, ale potrebuješ znižiť to množstvo vody, ktoré piješ. She cut down on the water. Next time she went to the doctor, she was okay. A tak, keď vlastne prestala piť toľko vody, išla na ďalšiu kontrolu a sodík bol v poriadku. I was sick in bed for about 3 days one time. Ja som raz ležal v posteli 3 dní. Before I was sick, the doctor had ordered 12 chemistries. A tak lekár ma poslal na odber krvi. So when I got well, I went to have my lab checked. Takže som išiel na ten odber. I knew being sick, I should drink water. Tiež som vedel, že keď som chorý, musím piť veľa vody. I did drink a lot, Pil som veľa, 8 or 9 cups a day. 8 alebo 9 šálok, ale šálka v Amerike to je 2,5 deci. My blood sodium was low. Tiež som mal nízky sodík. So this can happen to normal people. Môže sa to stať aj bežným ľuďom. The amount of water people need varies a lot with people. Takže to množstvo vody, ktoré človek potrebuje, je individuálne. Okay. But I thought it only happened to marathon runners. It doesn't. A myslel som si, že je to len u tých, čo bežia maratóny, ale deje sa to aj inde. Any question? Ďalšie otázky? Yes. Ešte tu? Najskôr vzadu taká... На Pósobil a пальмову олею. У нас, у нас в Украине много говорят, что она кокосовая, а пальмовая олея шкодливые. Шкодливые, а либо не шкодливые. In Ukraine, they are from Ukraine. They are studying the cocoa calcium oil as well as so the question is That's there. safe, I'm saying. Či Palm oil is not good. palmový olej a kokosový olej nie sú dobré. Not good. Nie dobré, nie dobré. А другой можно? Little bit is possible to eat. A little probably won't hurt you a lot of bad things. Že aj v iných zlých veciach, keď sa to robí len trošku, tak to až tak veľmi neublíži. Yeah, somebody else had a question. Nech sa páči. Môžem si dávať každý deň umelý vitamín D a kyselinu L na skôr a môžem si podávať na
if she can take pills with vitamin D and vitamin C or ascorbic acid every day together. When I was a little boy, Ja keď som bol malý, my mother gave me vitamin D in a malted sugary thing. a keď som teda bol malý, tak mi mama dávala vitamín D v nejakej sladkej It came from sirupe. fish oil. Aha, a bol to vlastne ten rybí olej. Doctor doesn't like to give you fish oil anymore Ale teraz vám už lekári nedoporučujú užívať rybí olej, because that comes with cholesterol. lebo je v ňom veľa cholesterolu. They'd rather give you the pill without the cholesterol. Takže doporučujú tabletky bez cholesterolu. So getting the pill is the way to get it. Takže v tabletkách je dobrý spôsob, ako získať vitamín D. When you're getting as old as you are, Ale keď je to vo vašom veku, your skin, your liver, your kidneys aren't working at full speed. Vaša koža, obličky a pečeň už idú na pomalšiu rýchlosť, You've got to get it by the pill. takže je to dôležité príjmať Vitamin tabletky. D3 and B12 are the two that you can't get in your diet very well. The total vegetarian. Vitamín D3 a B12 vegáni nemajú ako získať zo potravín. But otherwise, we say get all you can from the food you eat. Ale inak iné vitamíny máme doporučenie získavať z jedla, ktoré jeme. But vitamin D, vitamin C is okay. Vitamín D, vitamín C, tak to je v poriadku. To je otázka? So another question is about sleep. Which time do you recommend to go to sleep? Not how long time. but which Okay. time? I recommend an hour before midnight is worth 2 hours after midnight. Takže otázka sa týkala, že kedy ísť spať. Pred polnocou 2 hodiny to je ako keby sme spali po polnoci 4 hodiny. So I say early to bed and early to wake up. Takže ja doporučujem skoro do postele a skoro vstávať. Question back here. Takže otázka vzadu. What is your opinion about different vitamins in pills? The Cancer Society says avoid the multivitamin pills. Spoločnosť na ochranu pred rakovinou doporučuje, aby sme sa vyhýbali multivitaminovým tabletkám. Avoid all the supplements that are expected to help cancer. A takisto neužívajte všetky tie tabletky, ktoré vám teda robia na ne reklamu, že by vás mali chrániť pred rakovinou. So many of those supplements have done abnormal things which are unexpected. Lebo tieto produkty môžu robiť môžu mať taký účinok, ktorý je aj nečakaný alebo aj neželaný. For example, beta-carotene we thought was so good. Napríklad my sme si mysleli, ako vedci si mysleli, že beta-karotén je taký dobrý. They gave it to smokers thinking it would help them. Užívali ho fajčiari a mal ich chrániť pred rakovinou. They died quicker, those who took the pills than those who didn't. Ale zistili, že fajčiari, ktorí užívali beta-karotén, zomierali rýchlejšie ako tí, ktorí ho neužívali. So they're saying, well, these things we haven't studied well enough, don't take them thinking you're going to help the cancer. Takže ja viem, že vtedy aj zastavili tú štúdiu a takisto my vlastne nevieme, aký účinok majú tie výrobky, takže nedoporučuje sa ich užívať. To bola otázka? So what would be ideal amount of water, clean water for people? It's hard to tell, there's so much difference. Takže je ťažké povedať jedno doporučenie pre všetkých, lebo sme rozdielni. I think the best way to tell Najlepší spôsob, ako to povedať, is if you urinate and it's clear at least one time in the day, you're probably okay. že dá sa to zistiť podľa toho, aký máte moč. Ak máte aspoň raz za deň úplne čistý moč, no nie tmavo-žltý, tak vtedy máte dostatočné množstvo vody. Okay, thank everybody for coming. And there is one more question. One more question, okay. How to lower the uric the acid which makes
acid. Yeah, they don't eat a lot of That's fish. not good if you do that. No, without. Yeah, okay. You have to avoid animal products. Čiže musíte sa vyhýbať živočíšnym produktom, ako je meso. And you have to avoid beans. A takisto strukoviny. Those foods that have purines in them. To sú tie potraviny, ktoré majú puríny. That's the way to avoid the attack from them. To je vlastne spôsob, ako máte ďalšiu zápalku pri dne. Okay, thanks everybody for coming. Takže ďakujeme, že ste počuli.